Náš kraj posledné 4 roky chátral. Potrebuje zmenu. Náš kraj posledné 4 roky chátral. Potrebuje zmenu. No, tak vážení, teraz si vysvetlíme, prečo Luntner voľby už prehral. Prečo Luntner ani nepríde do debatovať s Kotlebom. Ani nepríde. Povie, s fašistami sa nedebatuje, kamarát. Ty neprídeš debatovať preto, nie že preto s fašistami sa nedebatuje, ale tu také pičoviny tvoja kampaň je založená, na takých pičovinách, že teraz budeš rozvláčený ako hnoj po poli. Pozri sa, Luntner, jakú pičovinu si tu pustil, ako tvoja kampaň ťa dojebala. Totálnu pičovinu. Pozrite, zverejnil video, kde prvé povedal, náš kraj 4 roky chátral. Náš kraj 4 roky chátral. Ty kokos, Luntner, idiot. Banskobystrický kraj 4 roky chátral? Naša republika chátra 4 roky? Ty nevieš, čo sa tu stalo po roku 1989? Náš kraj posledné 4 roky chátral. Chátral. Náš kraj posledné 4 roky chátral. Aha, chátral. Ty ozaj nevieš, že tu bolo všetko orabované, zničené. Tutok, dám vám link aj pre Luntnera, tu bude link na totok, čo tu je. Tak toto dedičstvo našej novej generácie bolo ukradnuté. Tu je zoznam podnikov, výskumný ústav a všelijakých vecí, ktoré sme tu mali a ktoré boli rozjebané, rozkradnuté. Nie za posledné 4 roky, ale za posledných 27 rokov. Tu je celý tento zoznam, ale ešte neúplný zoznam. Čo tu bolo, čo sme tu mali a čo bolo rozjebané. Luntner, tento kraj chátra 4 roky? Tento kraj chátra 4 roky? Pozri, čo všetko bolo tu rozjebané. Všetky tieto podniky. Pozri sa, keby som mali podnik za podnikom, tak tu je 12-hodinové video do ryti. Tu si to pozri. Dole pod týmto videom bude link na toto, si to môžeš preštudovať. Takže, Banskobystrický kraj nechátra 4 roky. Banskobystrický kraj, ale aj celá republika bola rozjebaná. Rozjebaná. A akýkoľvek župan tam bude, on nemá možnosť tam nič robiť, že by chátranie zastavil. Jedine chátranie môže zastaviť, keď toto dáme všetko späť, vrátime všetko späť, obnovíme našu výrobu, našu produkciu, naše stavebníctvo, všetky tieto podniky, čo boli rozjebané, sprevádzkujeme zase a potom nikde nič nebude chátrať. To chátrať nemá spoločne nič s Kotlebom. Ty idiot. Ty idiot. Nech by sa tam aj Dalaj Lama dostal za župana. Ani on si nepomôže. Pretože tu bola celá republika rozjebaná. Chátra. Posledné 4 roky chátra. Ty kde si? Ty si kde bol od roku 1989? Na ktorej planéte si žil? V ktorej galaxii, Luntner? Idiot. Náš kraj posledné 4 roky chátral. Potrebuje zmenu. Takže týmto, Luntner, si uvedomuješ, čo si urobil teraz? S týmto 4 roky chátral? Veď ty implikuješ. Ľudia, vy ste sprostí. Vy neviete, čo sa tu udialo po roku 1989. Vy ste idioti. Vy ste idioti, ľudia. Pretože tu je jasná implikácia, že Luntner považuje voličov v Banskobystrickom kraji za idiotov. Pretože iba idiot nevie o tom, čo sa tu udialo po roku 1989. Iba idiot by si myslel, že to chátranie
tá devastácia, ktorá tu nastala po roku 1989, sa stala posledné 4 roky. Iba idiot. Takže keď toto zahlási Luntnerova kampaň, 4 roky chátral náš kraj, tu jasne implikuje, vy ste idioti. Vy ste idioti. Toto môže hovoriť ľuďom, ktorí boli na inej planéte, ktoré prišli z inej galaxie do Banskobystrického kraja pred 4 rokmi a nevedia, čo sa tam dialo od roku 1989. Nevedia, čo sa deje v celej republike. Takže Luntner si skončil, pretože ľudia nie sú idioti. Ľudia nie sú idioti. A teraz ty si ľuďom týmto vlastne povedal, vy ste idioti. Vy neviete, že sa dialo od 89. roku, tak ja vám poviem, 4 roky chátral. Idiot. Ideš dole. Takže tak.